Ja vás vítam pri ďalšom Dýchej slovom. Letné mesiace sú časom, na ktorý sa tešíme a na ktorý sa dívame s výhľadom oddychu, relaxácie či zmeny s cieľom nabrať síl pre ďalší čas pred nami. Pre niekoho je to časom ticha, kde potrebuje byť sám a tak načerpať síl. Iní zase naberú síl v kruhu blízkych ľudí. Každopádne je v tomto čase priestor pre stretnutia rôzneho druhu či intenzity, zanechávajúcich dotyk, teda skúsenosť. Evanjelium dnešnej nedele nám ponúka niečo podobné. Ježiš sa chce utiahnuť do samoty, potrebuje ticho a priestor pre stretnutie. Hľadajú ho ľudia, vidia ho a idú za ním. Tiež hľadajú priestor pre stretnutie. Ježiš im stretnutie umožní, povzbudí ich, osvieži a nasíti. Pozývam vás, aby ste sa na tento nezvyčajný príbeh pozreli, ba priam ho boli aktívne účastní. Nebojte sa použiť svoju predstavivosť. V príbehu účinkuje Ježiš, skupina ľudí, dav a apoštoli. Ježiš túži po samote, možno cíti únavu, možno smútok a možno iba chce byť sám. Tvár Boha, ktorý cíti. Jeho plán sa mení, keď zbadá zástup. Vidí ľudí, ktorí sú tiež unavení, ubolení, možno znechutení, ale kdesi túžiaci po živote. Vidí ich nádej a prejaví súcit, ľútosť. A tak uzdravuje, teší, povzbudzuje, dvíha. Tvár Boha, ktorý má súcit. Prichádzajú apoštoli a majú praktický problém. Je neskoro a ľudia budú hladní. A prichádzajú hneď s ich návrhom, ktorý obchádza Boha. Pošli ich, nech sa o seba postarajú. Ježiš mení ich pohľad. Nemusia nikam chodiť. Dajte im jesť. Prineste mi to, čo máte a koľko toho máte. Priateľ je ten, kto sa delí o chlieb. Ježiš sa delí o chlieb s človekom. Ponúka človeku svoje priateľstvo. Nie je to obyčajný chlieb, ktorý iba síti telo, prázdny žalúdok a je súčasťou večere. Je to chlieb, ktorý prechádza Ježišovými rukami. Požehnaný, premenený, delený. Z obyčajného chleba sa stáva chlieb, ktorý dvíha, ponúka inú úroveň pohľadu na život i na seba. Dvíha človeka, privádza ho k sebe. Chlieb, ktorý síti tým, že ponúka spoločenstvo a spája. Zástup tu nasítil dušu a potom telo. Nešlo len o obyčajné jedlo. Bola to pre všetkých skúsenosť stretnutia s tvárou Boha, ktorý sa stará. Často ide o to, kto chlieb dáva a toho robí výnimočným. A tak vás dnešnú nedeľu pozývam, aby ste sa vybrali za Ježišom, aby ste ho našli a pobudli s ním a zakúsili, aké je byť s Bohom, ktorý cíti, ktorý vie prejaviť súcit a vidí, aby ste zakúsili Boha, ktorý chce byť priateľom, deliť sa, aby ste poznali Boha, ktorý sa stará. Prisadnite si, dovoľte, aby vám podal kúsok chleba. Podržte ho, zastavte sa, ochutnajte ho. Ako chutí chlieb, ktorý mi podáva Ježiš. Dovoľte si iba byť a cítiť posvetnosť stretnutia. Nechajte sa prekvapiť. Možno práve toto bude moment osvieženia a načerpania síl, moment, po ktorom tak veľmi všetci túžime. Prajem vám pokojnú nedeľu i celý nasledujúci týždeň.